Čo by si robila, keby si vyhrala 10 miliónov eur? Utajila by si to? Ja, keby som vyhrala 10 miliónov ako Kristina Grepelová, tak by som 5 miliónov dala otcovi, aby ich trošku strojnásobil. A urobila by som si vlastný film. A vy? Usmievajte sa a sledujte Šťastnú rybku. Bude to výhra!